A držívat cíku ani žvěz, víš? Well, we'll get to a much better teraz są tak wysoko. Robimy na panele kontekście.
To bude potom. Rožná dievčina, Kažimír Jukolský, vendrovali Tržej Królově, Jozef Švider, Jakážto Gwiazda, and Juliusz Lučuk, dzisiaj w Betlejemu. Gave him 5 stars. On vôbec tak stať. Je to dobrý? Áno. Normálne každý jeden deň kalendár. Kde majú? Čau. To musí byť. Či sa ľúbi, či nie, lebo je na to povedala ľubí. Lekovárové, že to